Pozor na ďalšiu šancu, je to 1-0 pre Senicu v 30. minúte. Tromi spoluhráči vyrážajú dopredu. Lopta prešla až na Matúša Repu. Má to na ľavú nohu, ale prach hostí. Egyho, parádne prenesenie hry. Ražnejce iba Ofino pohľadí loptu. Keď autorom prvom presnej prihrávky Egy, ktorý ho videl, našiel a Repa si to hodil ešte na ľavú nohu. 73. minúta, 5. gól, Senice strel. 5-1 vyhráva Senica.